Ahojte, sme v štúdiu Fanrádia, kde máme inak tento stôl ako pravidelnú a štandardnú súčasť nášho interiéru a teraz sa ho dotýka, predstavte si, vicemajster sveta v stolnom futbale Marek. Ahoj Marek. Priezvisko? Čaute, Marek Vaňous. Marek Vaňous. Vaňous! Ale Vaňousy. Tak hráme s Vaňousem a je to aj Jožko. Jožko, ty teda organizuješ takéto záležitosti? Áno, stolnofutbalové na Slovensku. A si tiež nejaký vicemajster alebo niečo také? Ja som slovenský, majster Slovenska spred nejakého roku, ja mám 2000, neviem koľko, si už nerátam, ale ako spred roku Krista. Dobre, ale ty budeš hrať proti nám sám, keďže si vicemajster sveta. Nie, počkaj, dajme si dvaja, čo bude? No a čo, poď, počkaj. Náhoda je debilko, uvidíš. A ja som debilko. A ešte jedna vec, aké sú pravidlá? Okrem toho, že teda vieme, že máme my sa trafiť do tejto Toto sa nerobí. Toto sa nerobí. Nie, to sa Môžeš len zápestím? A ešte ja som Môžeš začala... aj nie zápesti, môžeš aj dlaňou, ale nie Toto predať. sa robí, lebo toto je môj systém. To je faul tiež, ale my ti to dovolíme, že si to ty. Čiže ja nemôžem robiť toto, to je celá moja stratégia. Ale a toto? A toto? To sa môže. Takže nemôžeš sa len obzvlášť stáť iba na jednom mieste, lebo potom mám celú bránu voľnú, to sa odporúča. A vieš čo, ešte sa nemôže, lebo ja som v zahrievacom kole pišťala, lebo to je tiež moja stratégia, to sa tiež nesmie. To by sa ale nemalo. to je tiež dovolené teraz momentálne. Ale my budeme hrať, nazvime to bezpravidlový futbal a všetko je dovolené. Okrem toho grilovania... Grilovanie je to Hráme gulečník. Áno, strieľaj, pál! Ale nie... Podľa ten piče sa nám... Ja som dal skoro gól. Ale držíme sa zatiaľ. Upokoj sa. Musíme si vyhrať. Ale už keď je gól, už môžem píšť. Áno, vtedy už je to... Stále. A teraz pozri sa, jak im teraz jednu dám. Ale do našej brány. Dobre, upokoj sa. To sa presne, vidíš to? Áno. To sú presne ty, povieš im pravidlá a oni ich musia porušiť. Ty čo si urobil? Griloval som. Ty si nám strelil gól. Prepač, To som ani ja neurobil. hovorím si, dáme im trošku náskok. Sledujte. No to tam všetko niekto Ale dobré vám tu. Sleduj. Ale Jozef nám pomôže. Neviem, že či z celého platí. Dobre, hráme o rozhodujúci. Dobre. Keď dáme gól, tak... Víťazný. Keď je o všetko hrajú, jak... Á, čo takéto viestička. Pekne. Joj! Môže dať nám už nejaký gól. Nie. Ale akože nebránila som zle. Dobre. Bránila som zatiaľ najdlhšie. Vyhrali sme. Sami na Bude to sebe. prestrihané, no a my si chápame. Mrzí nás. Díky chalani, super. Nič sa nedieje.